Príjemné dopoludnie. Vypočujte si miestne oznamy. Súkromná pestovateľka ponúka na predaj jablka o 60 centov a hrušky 80 centov za kilogram. Predávam pri obecnom úrade. Ďalej. Obecný úrad v Tužine vás pozýva na Fašiangovú dedinskú zabíjačku, ktorá sa uskutoční dnes do poludnia na nádvorí kultúrneho domu. V popoludnejších hodinách si budete môcť pochutiť na tradičných zabíjačkových špecialitách za symbolickú cenu 50 centov za jednu porciu. Ďalej. Raz nabili slaniny maj. Po 14. hodine 30 minúte do kultúrneho domu na dešský mačkaný let. Pre účastníkov sú pripravené zábavné súťaže, tužinská mini-talent show, tombola a vystúpenie detskej speváčky Lauri Belicovej. Kvitne červená, kvitne aj biela. No dávam. Kvitne ružička, To už bola. červená, kvitne aj biela.